Najťažšia poloha je pre štvrtého, ktorý má napravo aj naľavo aeroplán. Na vrchu pred ním je dým a na spodku sa dostáva do vrtulového víru. Teraz sa rozdelili a budeme vidieť solovú akrobáciu. Na vrchole stúpania Big Cruz. Radku Máchovú ako veliteľku tejto skupiny som spomínal. Ešte musím povedať, že ďalší piloti, ktorí tam sú, je Jiří Tlustý, ktorý od samého začiatku, od vzniku tejto akrobatickej štyrky v roku 1900